Dobre, je to v pohode. Ahoj Čau, Maťka. Vládka. Ahoj, Ahoj, takto sa na Vládka. diaľku vidíme, ja ťa vítam dneska ráno. Ako sa máš? Dobre, akurát po raňajkách, po kavičke a teším sa, že ideme niečo spolu robiť. Veľmi sa na to teším. Teším sa aj ja, takže na úvod povieme, že Maťka je známa ako Matahata Candles, aktívne zámery, hej, správne hovorím, čiže ty si sa k tým To zámerom Candles dostala. Tam už Candles to nie je. Candles tam už nedávam, lebo nechcem byť vnímaná ako sviečkarka, ale skôr ako človek, ktorý pracuje s mindsetom a s tými zámermi. Takže Matahata, aktívne zámery. Matahata stačí. Dobre. Dobre. Ty si sa k tomu dostala ako, Mati? Povedz, prosím ťa. Čo sa dialo pred tými 3 rokmi? Fúha, no to je taký dlhší proces, ale keď si uvedomím, tak mám pocit, že asi celý život ma zlial k tomu, aby som toto začala robiť, ale ja som veľa meditovala, rôzne praxe a potom som raz bola na kvantovacom kurze, kde som sa teda učila pracovať s týmito zámermi, to kvantovanie a mne sa vyplnilo vo fyzickej rovine takmer všetko. Všetko od domu po Že materiálne. Áno, materiálne veci sa mi vyplnili a upratovala som si krásne aj vzťahy a veci v rodine a naozaj som zistila, že mám to proste úžasné, ale môj muž raz prišiel, ja som rada pálila sviečky a môj manžel raz prišiel, že neexistuje, nebudeš doma páliť sviečky, pretože máme doma malé deti a parafinové sviečky sú karcinogénne a akurát nejakú novú štúdiu o tom čítal a ja, že fú, ale ja chcem páliť sviečky. Tak som hľadala spôsob ako a hľadala som spôsob zdravej verzie, alebo respektíve neškodlivej, tak som si začala vyrábať sviečky sama. No a prišla situácia, kedy ja som tak pozerala na tú sviečku a je to také trošku intimné. Prišla pekná chvíľka s mojim manželom a vtedy som si uvedomila, že wow, ako mne je v živote neskutočne dobré a ja viem kvantovať a toto celé som si spôsobila ja. Že si pocítila takú sviečku. To ani nebolo vďačnosť, to bolo zliatie sa všetkého dohromady, obrovský moment, uvedomenie. A že ja to vlejem do tej sviečky, sama pre seba som to iba začala robiť. A bude to pre mňa taký obrovský symbol toho, že uvedomuj si, Maťa, ako to máš tu a teraz tento moment a toto môžeš mať stále. No a potom zrazu proste som to začala robiť sama pre seba, potom som to začala robiť pre kamarátky a všelijako som skúšala, ako tam tie nápisy dávala som im to ako darček a malo to veľký úspech. A až teda ma napadlo, že veď ja to môžem dať svetu, veď túto myšlienku, že ty môžeš byť šťastný cez ten symbol toho predmetu. Takže takto vznikli tie sviečky a tak. Perfektné. No a ja sa opýtam teba, Vládka. Pýtaj sa. No ale v podstate tam bolo aj tá hmota, že nie je to len ten mindset, nie je to iba to meditovanie, nie je to len nastavovanie, že bolo to aj potreba ukotvenie sa v tej hmote. Bolo tam aj, uvedomila som si, že tam bola veľa práca, ako to správne povedať? Veľa práce. Bola tam veľká práca aj s tým telom, jednoznačne. Lebo keď sa teda vrátim, prepáč, že zase idem svoj príbeh. Nie, čak to sa pýtam. Pamätám si, ako ja som už mala pocit, že ale veď už to mám v hlave dobre spravené, ale prišla som do situácie, ja som sa bála šoferovať, mala po veľmi ťažkej autohavárii a vedela som, že už to mám v hlave spracované, ale proste nasadáš do toho auta a sťahuje ťa. A panika a stres a nevieš reagovať. A nevie proste nič, vypnutá. Nič, vypne ma, telo ma vypne. A tam som potom aj ja naďabila na nejaké techniky, kde som potrebovala pracovať s tým telom.
Čiže ja som potrebovala uvoľňovať určité veci z tela, aby som vedela pracovať s tou myslou. Takže ono to ide neskutočne dokopy a viem o tebe, potom teda my sme kamarátky a viem, že ty pracuješ s týmto telom, s týmto uvoľňovacími technikami. No a ty mi teda povedz, ako si sa ty k tomuto dostala a ako ty s tým pracuješ, lebo táto naša spolupráca tým pádom má neskutočný zmysel dávať to dokopy a ja zase chcem vedieť, že ako to ty robíš. Áno, je to tak, že nám chodilo vlastne táto spolupráca už dlhšie, že sme sa o tom rozprávali, ale nevedeli sme to nejako uchopiť. Až sme sa jedného dňa stretli, že potrebujeme tvoj prístup, môj prístup a každá načrtla aj do toho tej druhej prístupu a vedeli sme, že to funguje a vedeli sme, že to potrebujeme dať dokopy, aby to bolo také až že synchronné a synchronicita a pracovať s tým mentálom, aj s tým telom, aj s tým vedomím naraz. A to nám prišlo obidvom kľúčové. S tým, že ty si viacej pracovala s tou manifestáciou, čo ja som sa od teba učila a ja som začala, mňa život doviedol teda viacej do toho tela a do tých problémov s telom. A vlastne celé to u mňa začalo, v podstate nejaké také problémy zdravotné boli u mňa také výraznejšie vtedy, keď som skončila chronicky unavená a vyčerpaná až tak, že som nedokázala som sa hýbať a napriek tomu, že som bola celkom v pohode fit, čo som teda dodržiavala určité zdravé zásady a potraviny, doplnky výživy, spánok a tak ďalej a šport. A zistila som, že to telo nevládze a ťahá úplne svoje rezervy a vtedy som pochopila, že dobre, tak ja musím venovať pozornosť tomu telu a tomu z opačnej strany, ako sa to zdá, že nie len vyživovať ho teda tými doplnkami s dobrou stravou, ale že je tam ešte nejaký element, ktorý je nevyživený. A v podstate prešla som si terapiami mentálnymi, prešla som si terapiami funkčnej medicíny, čo sa týka eliminačnej diety a tak ďalej a tak ďalej. A u mňa sa za ten pol rok, 3/4 rok nič nemenilo. Mala som panické ataky, mala som chronickú únavu, každý úkon ma unavil. Čiže ja som hľadala odpovede na túto otázku, že čo sa deje s tým telom. No až nakoniec som zistila, že môj nervový systém bol veľmi vyčerpaný, že som sa prepadla úplne a že som zostala vlastne zamrznutá po veľmi náročnom, mentálne náročnom období. A kedy bolo veľa práce, veľa nejakých osobných pnutí a ešte aj veľa práce na tom, že som chodila na terapie a chcela som vlastne dostať zo seba všetky traumy naraz a tak ďalej, tak ďalej. Bolo to vlastne veľmi také náročné, nepokryté až tak. Nebola som zázdrojovaná a tým pádom som sa dostávala do toho viacej, do tejto tematiky a zistila som, že paradoxne sa môj stav zlepšil, keď som nerobila nič. Keď som netlačila, neplánovala, nedávala som na seba žiaden tlak ohľadom toho, ako to mám vyzerať, ako sa mám správať a čo mám jesť. A dostala som sa v podstate potom cez kamarátku psychologičku k tomu, ako pracovať s nervovým systémom. A vlastne dostala som sa do stavu úplného eufórie až do konca, do takého, že som dostala naspäť svoju energiu. No a dostala som túto šancu spoznať aj ten nervový systém, aj prostredníctvom detí. A mám 2 deti a my sme sa vlastne sťahovali, deti menili školu, bolo to náročné obdobie. Ja už som bola vtedy celkom fit a zistila som, že mne to fungovalo, že teda ja som sa v podstate vtedy stačila len dýchovými cvičeniami nalaďovať na svoje telo. A dokonca som sa s ním rozprávala, že je v poriadku, ako sa cítiš a dokonca som si tak vytvorila, že kamaráta z neho. Hej, že som sa tak oddelila, že tak tu si ty telo, ten super organizmus, tá super inteligencia, dnes už viem, že to telo je múdrejšie ako tá naša hlava niekedy. A takto som sa s ním komunikovala, rozprávala a vlastne pri tom sťahovaní sa vrátim k tým deťom, že nastali také problémy, lebo oni boli v strese. Znamená to, že veľká zmena pre deti do 12 rokov, ktoré ešte nevedia regulovať svoju vlastnú nervovú sústavu, potrebujú na to koreguláciu druhú osobu, čo aj my dospeli, ale deti oveľa viacej. No a pracovali sme tak, že ja som sama nevedela. Chodila som potom psychologičke, videla som to, že riešenie nie je rozprávanie tej hlave, že je to v poriadku, to si zvykneš, veď tu máš kamarátov. Lebo som pochopila, že
tá klasika nefunguje, lebo v tom strese je vlastne rácio vypnuté, ten predný mozog a potrebovali sme robiť iba s telom. A toto bolo pre mňa, že taký wow, aha moment, že tak toto je sila. No a začala som sa vlastne tomu venovať, hobby, čítať si to, skúšať si to, dostala som sa do rôznych kurzov a skúšala som si tie techniky na sebe. Dnes tie techniky vlastne naozaj používam naozaj dennodenne a práca s deťmi ma naučila, že tam je to ešte väčší masaker. Dostať sa do toho, aby tie deti boli v kľude, ale zároveň pre mňa to bolo také zistenie, že tie deti okamžite vedia, čo majú robiť intuitívne a než ja som zistila, čo mne funguje, trvalo dlhší čas. Takže toto bola taká moja cesta a tým, že ja som robila teda okolo zdravia a psychosomatiky až v podstate dlhšie roky, tak ja som zistila, že aj tí ľudia, ktorí chodili ku mne na biorezonanciu, sa postupne vyliečili a vrátili sa s tým istým problémom. A mne to nedávalo zmysel, že čo sa deje. No až potom som pochopila, že bude tam problém asi to, čo sa stalo mne, že ten nervový systém nie je doživený, že sme není zazdrojovaní, že nemáme dostatočný priestor preto zasycovať si svoje bezpečie a vtedy to telo vlastne produkuje veľa kortizolu, veľa stresových hormónov a my sme vlastne oslabení imunitne. Čiže sú to spojené nádoby a toto ma priviedlo k tomu, aby sa o tom možno viacej hovorilo aj tak so ženami a preto vznikol vlastne tento workshop, na ktorý vás teda v závere pozveme. A môžeme o ňom niečo vlastne povedať, tak povedz Mati ty, že čo tam Ale ja by som ešte niečo k tomuto povedala, lebo takto, moja práca s tou vedomou tvorbou reality cez ten mindset a práca s tým zámerom je spojená aj s tým, že to nie je tak, že ja si iba zadám a ono to príde samé. Ono príde samé, po tom zadaní príde tá myšlienka a nápad, čo máš spraviť. A ten nápad je častokrát presne ten, že začni pracovať so svojím telom. Aj to je nápad a ty potom potrebuješ spraviť niečo s tým telom. Že práca s tým mindsetom je naozaj neskutočne spojená aj s tou hmotou, aj s tým telom, aj s tými fyzickými vecami. To jednoducho my sme zasadení v hmotnej realite a nie je možné ju vynechať. Nie je možné ju vynechať. Takže vrátime sa k tej pozvánke. Vrátime sa k tej pozvánke. Budeme s Vládkou učiť. Vytvárame workshop, ktorý bude nastavený na prácu zmyslov, na vysvetlenie si toho, ako to robíme. Bude tam aj kratučká meditácia, nebojte sa, nebude to žiadna hodinová. Naozaj bude to nastavené na to, aby sme za krátky čas vám dali veľa informácií takých, ktoré si vy viete odniesť do praktického života a vy si z toho vyberiete to, čo vám práve bude vhodné. Vy si ani nebudete schopní odniesť z toho všetko, ale vy si vypichnete 1, 2, 3 veci, ktoré budete schopní vedieť, možno potom aplikovať do skutočného života. Bude to všetko nastavené hlavne na veci z praxe, lebo o to nám ide. Lebo my samé sme si toho veľa načítali, veľa vyskúšali a vieme, už sme panie po 40-ke, ktoré máme rodiny, manželov, detí, domy, zvieratá, takže už to máme, tak zhruba vieme, že z tej praxe, čo tá žena naozaj potrebuje. Že vieš čo, toto je bullshit, toto fakt akože nepotrebuješ. Dobre, prečítaj si o tom, dobre, vyskúšaj, ale nebude ti to k ničomu. Poď vyskúšať toto. Toto nám zabralo, poď toto vyskúšať. Takže my ťa chceme naozaj previesť určitými praxami, ktoré potom budú pre teba veľmi praktické v bežnom živote, v normálnom živote ženy, ktorá má prácu, ktorá proste musí byť aj večer s manželom výkonná, deťom navariť, že oprať, upratať. Toto ťa chceme naučiť. My ťa chceme naučiť, ako si vedieť zobrať kus toho šťastia do toho bežného života. Toto my chceme ti ukázať, lebo my si myslíme, že sme na to tak trochu prišli. Presne tak. Super, Mati. Ja mám pre teba ešte jednu otázku a to je taká
osobná. Ja ťa poznám osobne, aj pracovne a je to kamarátstvo intenzívne, i keď nie je dlhoročné, ale poznám celý tvoj príbeh a chcela som sa ťa spýtať, že alebo beriem ťa ako inšpiráciu a chcem, aby si vysvetlila tento príklad na tvojom živote, že ako si ty vytvorila takýto spokojný život, ktorý my okolie vieme, že ho naozaj žiješ. To, čo rozprávaš, naozaj žiješ. A teda poznám tvoj príbeh z toho, ako dievčaťa obyčajného, ktoré vyrastalo v rodine, ktorá je rozvedená, hej, rodičia sú rozvedení v paneláku a dneska si vlastne baba, ktorá je hrdou mamou 2 šikovných dcer, máš prácu, máš svoje dokonca poslanie v rámci tohto projektu krásneho Matahata, si zdravá, si šťastná, funguje ti osobný život, ľúbosný život, tak ďalej, tak ďalej. A naozaj môžem povedať, že inšpiratívna žena, tak povedz mi prosím ťa, že ako sa toto udialo? Čo by si poradila ostatným ženám, ktoré možno sa nachádzajú v tej situácii? Ty si určite bola miliónkrát v situáciách, hovorila si autonehodu, kedy to bol totálny prepad a mala si pocit, že z tohto nedá sa výjsť. A čo v tom momente je taká nejaká kotva, ja mám tie svoje, ty máš aké, lebo tie prepady, tomu sa nikto nevyhne. Ani ja sa tomu nevyhyňam, len už viem, ako s tým pracovať. V podstate to je to, že nikto sa tomu nevyhne, len v tom nezostávaš dlho, lebo už máš techniku. No, ďakujem za toto. Asi pointa je tá, že ja som vykračovala mimo komfortnú zónu. Mňa baví učiť sa študovať, takže keď ja som chodila na rôzne kurzy a vždy to bolo vykročenie mimo tú komfortnú zónu, lebo musíš vycestovať, musíš si zohnať aj niekedy nejaké ubytovanie, musíš si na to vyhradiť peniaze. Takže toto bolo to, že naozaj vykročiť mimo. Máš tú sobotu, máš tú nedeľu, si v robote, chceš byť s mužom, chceš mať akciu, kamošky ťa volajú. Ale ja hovorím, že nie, ja mám teraz kurz. Takže asi, ja som veľa do tohto išla, ale vždy som prišla, že wow. Vždy mi to strašne veľa dalo. Nie každá, ale zobrala som si aspoň jednu vetu. A tá jedna veta, keď som ju aplikovala, tak mi zrazu zase otvorila miesto do nových a nových videní, do nových a nových aha momentov. Vždy, každé jedno vykročenie mimo tú komfortnú zónu, každý jeden kurz mi niečo dal. A jak som si to proste spolu celé povyskladávala, tak môžem povedať, že vo väčšine života som naozaj spokojná a šťastná. Čiže asi to vykročenie mimo tú komfortnú zónu, to tam bolo. A potom aj robenie tej praxe. Že nie len, že som si niečo prečítala, bola som vypočula a hovorila, že to je super, ale proste aj som išla do tej praxe. Aj som to skúšala. Aj som proste išla do toho. A niečo mi vyšlo tak, takže za mňa určite to vykročenie mimo tú komfortnú zónu, že išla som na tie kurzy. To bola veľká vec. Že tie kurzy, možno, že to je také, že to máš v číslach, hej, sa hovorí, že ty máš dar aj taký násávať nové informácie. A chcela by som to počuť ešte, že čo by bolo, keby sú tam, nás počúvajú baby, ktoré nie sú na toto veľmi a tie kurzy ich nezaujímajú, ale chcú sa chytiť niečoho, že čo by to bolo. Napríklad u mňa je to, nájdete maličkú vec jednu, ktorá vás baví a tu rozvíjajte. A tým, že nás bavilo študovať, nás to bavilo, my sme také filozofické hlavy a skúmame to zľava, správa, áno, nie, preto tie nekonečné rozhovory naše aj v práci. A pozdravujeme Paliho. Ale je to také, že čo také baby, ktoré nevedia, čo chcú? Ja si myslím, že treba hlavne skúšať. Aj ty si bola tá, čo sa mne vlastne na tebe neskutočne páčilo, že akože tak mohla si chodiť za psychologom, za psychiatrom, užívať lieky a nadávať na celý život, aký je ťažký, ale proste ty si niečo započula a skúšala si. Ty si to všetko vyskúšala. A čo mňa na tebe fascinuje, že
ty si to potom naučila svoje deti. Ty keď mi rozprávaš o tom, ako s deťmi komunikuješ, ja že wow, toto sa takto dá krásne s deckami komunikovať. A ako za mňa, že klobúk dole. A toto je vlastne to, že ako to robíš? Ako to robíš? Čiže je všade veľa informácií. Informácií je strašne veľa. Takže keď mám ti povedať, že čo robiť, poradiť jednu vec, proste zober si jednu a vyskúšaj. Zober si a vyskúšaj. Vyskúšaj. Nielen čítať a nielen hovoriť, že dobre, idem na ďalšiu knihu. Proste to vyskúšaj. Odlož tú knihu, odlož ten mobil, vyskúšaj to. Sadni si, komunikuj. Vyskúšaj to na sebe. Vyskúšaj tú techniku na sebe. Toto by som asi poradila. Presne tak. Aj tam je pekné to pravidlo, že ak nájdeš tú jedinú pravú vec a dáš jej len minimum energie a ona môže spraviť tých 80 až 100% toho výsledku. Lebo je to to, čo s tebou rezonuje. A dôležité je, že nebudeme teraz všetci, robiť sviečky alebo robiť moje športové aktivity, ktoré som sa ja dala ako moje hobby. To nie, to nikomu nekážeme pre Boha. Ale je tu o tom, je to tá snaha, že hľadám sa a možno u mňa pomohlo, čo ma bavilo v detstve, rozprávať sa s kamoškami. Ako ma vnímaš? A mne povedalo niekoľko žien, ja ťa vidím ako kreatívnu. No ja som to nevidela. Vieš? A to sú tie veci, ja som začala teda umelo si vytvárať, tak som začala štrikovať a hovorím, nie, no tak toto kreatíva nebude a zrazu som zistila, že celkom dobré, ja neviem, mala som obdobie, keď som prerábala drevené pníky na nejaké stolíky proste, potrebovala som robiť s hmotou, ale toto prišlo skúšaním a vlastne aj, a teraz sa prepájam aj, že a to, čo ťa baví, má dvojitý efekt. Ty sa rozprávaš so svojím telom a zároveň si reguluješ aj tú nervovú sústavu, ktorá je troška disharmonická, ale my nemáme byť non-stop harmonickí. Rovnováha ako keby neexistuje trvale, to nie je konštanta, ale to je akt vyrovnávania. A my sa na workshope budeme vlastne venovať tomu, že najdôležitejšia vec je uvedomenie, že si úplne mimo, že si rozhodená a potrebuješ, že si nervózna, že si ustatá, potrebuješ sa vtedy zastaviť, že stop, Maťka, Vlaďka, Janka, Zuzka, poď a teraz sa nacíť, ako sa máš, ako sa v tom tele cítiš. A to telo si zrazu najlepší tvoj best friend, jak hovoria moje deti, BFF, a povie ti, no tak zrazu dostane tú pozornosť a to telo ti ukáže, že tak skrátene dýcham, tak mám ako pretlak, troška ma boli brucho, mám tam nejaký stres. A stačí toto, a to už je, aj ty vieš zo svojej praxe, že to je už dosť. Už toto, keď sa naučíš. A keď si začneš všímať telo, odzrkadluje sa ti to v tom, že začneš sa sebe inak správať, okolie ti to začne zrkadliť, zrazu máš viacej času na to, čo ťa baví a to sa spustí pyramída, lavina pozitívnych efektov na to, že ty si len všimla, jak sa máš. A toto je taká mini pozvánka. Áno. Ale toto je obrovská vec. Obrovská vec. Prvá vec je to uvedomenie, to sa tam vlastne na tom workshope budeme učiť a nechceme vás teraz vystrašiť, že nebudeme tam proste 15 minút v sebe. Nie, rýchle, ľahké, to sú techniky, ktoré ja používam v aute, stačí mi jedna červená. Len tak vzadu, poznáte to, každá mama, sedíte, šoferujete, máte tam kúpim to, navarím, stíham krúžky, vzadu dve deti dekompenzované zo školy. A on mi povedal toto, ty buď ticho, ja hovorím. Dobre, a teraz čo? Si zaseknutá v aute, poznáme to. Ide ti do toho ešte, že ide sanitka, ide trúby niekto, potrebuješ sa pohnúť, máš milión toho v hlave. Teraz sa len zbadáš, jak tíre. Katastrofa. Ale ty si povieš, dobre, ja som v bezpečí, ja mám nohy, ruky, vidím, počujem, dobre, deťom poviem kľud, ja sa predýcham a úplne inak to zrazu ide. Zrazu to zacíti to okolie, zrazu tie deti, lebo ja prestanem vysielať ten stres, ten kortizol a ja som naspäť v tom pokojnom dychu, mám iný tón hlasu a čo sa stane? Ten tón hlasu reguluje moje deti vzadu v aute. Lebo ja nie som, buď ticha. A vieš, už som nie zaseknutá kričiaca matka. Veľký efekt to má aj na manželov, dámy a páni, teda dámy. Takže taká mini pozvánka, hej? To chcem povedať, že od toho, ako sme na tom my,
tak my tvoríme potom to naše okolie. Čiže od toho závisí tvoj manžel, tvoje deti a celé tvoje aj pracovné prostredie. Čiže ty si absolútne, my sme prvoradé. Naše pocity sú prvoradé. Naše nastavenie je prvoradé. Absolútne prvoradé. Neexistuje, keď ty si v strese, že tvoje okolie bude vyčilované. Nie. Ty môžeš spraviť vyčilované prostredie tým, že ty sa vyčiluješ. Toto je možno taká záverečná myšlienka, ktorú by som tam asi do toho dala. Takže ešte raz 14.3. v Gong Centre Labuť v Nitre bude workshop, kde sa budeme učiť naspäť, si zoberieme svoju vlastnú silu, budú tam techniky aj mindsetové, čiže budeme sa presne učiť práce so zámerom, ako nastaviť. Povieme si aj základy manifestácie, ale pôjdeme oveľa hlbšie. Pôjdeme do toho, čo v skutočnosti my chceme. Niečo si myslíme, že chceme, ale v skutočnosti my chceme. A keď naozaj prídeme na to, čo to máme my v srdci, v skutočnosti, že prečo sme my naozaj prišli na tento svet, tak tie vonkajšie veci nám to zozrkadlia a pôjdu nám ľahšie. Nám samé začnú prichádzať možnosti. A aby to bolo ľahšie, tak sa budeme učiť aj pracovať s tým nervovým systémom, uvoľňovať veci, ktoré tie tlaky, tie ťahy. Presne tak. Ťahy. No. Takže áno, je to široká téma, ono sa to sem nezmestí, ale my budeme veľmi prakticky, budeme radi, ak vám prinesieme tie najväčšie vychytávky a naozaj použiteľné v každodennom živote, aj s deťmi, aj v práci, aj vo vašom osobnom živote a budeme sa na vás tešiť, no čo iné ostáva. My sa veľmi tešíme, je to pre nás veľmi kreatívne a veľmi povzbudzujúce v našej práci a uvidíte, že bude sranda. Áno. Dobre, takže odkaz dáme tuto na video? Asi dáme aj na video, ako dáme ho na konci. A dáme aj niekde hore, dole, podľa toho, kde to bude. Takže kliknite si na to prihlásenie a uvidíte, že ešte vás budeme informovať teda postupne vo videjkách, aby ste nezabudli, že 14.3. v sobotu. Tých sobot nie je veľa, som chcela ešte povedať, máme každá žena vzácne tie víkendy, ale máme 4 soboty v každom mesiaci, tak jednu do obeda si hádam, môžeme rezervovať a bude to stať za to. Mati, veľmi pekne ti ďakujem, ja som rada, že sme sa takto stretli, aspoň na diaľku, ale máme toho dosť obidve, ale myslím si, že toto je super, keď sa takto stretneme, aj online. Aj online. Dobre, ďakujem, Vládka. Ďakujem. Čauko.